Známe tváre vyzbierali pomocou bicyklov pre choré deti skoro 13 000 eur. Do bratislavských ulíc vyrazili na bicykloch, aby v rámci charitatívneho podujatia Misia 06 cez doručené certifikáty získali čo najviac peňazí na pomoc chorým deťom. Je to charitatívny projekt, ktorý je zaujímavý tým, že je to okamžitá pomoc. To znamená, že my, čo vyzbierame za jeden deň, tak to večer rozdáme. Ja som sa do tohto projektu zapojila, pretože ma oslovil pán režisér. A zvlášť ma potešilo, že to neorganizujem ja, pretože niekedy je príjemné byť hosťom alebo účastníkom projektu, ktorý organizuje kdosi iný. Svojho známeho cyklokuriéra s certifikátom v hodnote 10 alebo 50 eur si ľudia v Bratislave mohli objednať do práce alebo priamo domov. V prípade, že sa niekto rozhodol pre certifikát s vyššou hodnotou, mohol si vybrať svoju celebritu, ktorá mu ho donesie osobne. Prečo si sa rozhodli prispieť takýmto spôsobom? Preto, lebo moja dobrá kamarátka pani Vaškovičová ma o to poprosila a popravde povedané, že sa nájde každý rok niekto, kto hovorí, že Pálo, prosím ťa, objednaj si nás, Pálo, my chceme spolu prispieť, prípadne pod s nami. No tak ja som neprispel tým, že by som išiel na bicykli, lebo som mal dnes do okolnosti veľmi veľa povinností, ale prispel som tým, že som donesol vlastne ďalšieho adepta, Dušana Pekára, Ružinovského starostu. Vidím veľa detí, ale aj veľa seniorov, ktorí potrebujú pomoc. V Ružinove máme odkazané rodiny, alebo teda sociálne znevýhodnené rodiny a pomáhame im aj cez mestskú časť, ale takto, keď je to charita, ktorú vymysleli známi ľudia, herci, tak o to je to príjemnejšie, že svoj voľný čas aj takíto ľudia venujú charite. Spoločne sa takto podarilo vyzbierať sumu 12 788 eur. Tá poputuje na pomoc 9 vybraným deťom z celého Slovenska. Medzi príjmateľmi pomoci patria deti zväčša s diagnózou detskej mozgovej obrny, Westovým syndrómom, cystickou fibrózou a ťažkou formou krátkozrakosti. Nie je to žiadna nadácia, nie je to žiadne niečo, čo by generovalo alebo čo by vyžadovalo nejaké veľké náklady. Je to také jednodňové zoskupenie ľudí, ktorí chcú pomáhať a pomáhame účinne a adresne. Vždy vieme, pre ktoré deti sa jazdí konkrétne, vieme, akú chorobu majú tie deti a vieme, aké pomôcky potrebujú. Charitatívny projekt Misia vznikol v susednom Česku. Jej autormi sú českí herci a režiséri Petr Forman a Zdeněk Svierák a majiteľ kurierskej spoločnosti David Voverka, ktorí sa inšpirovali českým filmom Bratné láhve. Oni požiadali Nikitu Slováka, aby projekt šíril aj na Slovensko. Za doterajších 6 ročníkov sa na Slovensku podarilo vyzbierať viac ako 60 000 eur. Pre TV Vega, William Šuška.